Čaká nás síce len pár dní, ale bude to pár dní, ktoré budú mať asi najviac hodín, viac hodín, ako sme si mysleli, lebo máme nacvičiť za pár dní jeden určite plnohodnotný program s deťmi. Keďže dosť si všímam talentované deti alebo rómskú mládež, všimla som si na divých makoch, ako sa starajú to OZ-ko a proste vyšla aj výzva na ich stránke, tak som sa chopila toho, že možno raz by som mohla niektorému dieťaťu pomôcť ako tutorka. Mojím snom je sa stať virtuózom, ktorý bude hrať na tých najznámejších pódiách po celom svete. Proste chcem, aby tí ľudia mali zo mňa zážitok a chcem, aby naozaj niečo z tej hudby mali, čo im vlastne ja odovzdám. Volám sa Miroslav Balok, mám 19 rokov a pochádzam z Osoly. Režisérom sa chcem stať preto, lebo to má pre mňa obrovský význam. Začína každý tu a potom každý má iné tie dráhy, vieš, lebo si posúva tie stoličky, on si upravuje priestor, ale väčšinou takto, potom jedna situácia je celá tu v strede, tu sa spraví taká obývačka, akože. Na prijímacie pohovory som si pripravil Hamletov monológ hercom. No nakoniec som na žiadnych príjmačkách nebol. Možno kvôli nátlaku z okolia, alebo z vlastného strachu z neúspechu. Ale do Bratislavy som išiel aj tak. Hoci na chemickú. Na vysokú školu som šla do Košíc, ale divadlu som ostala verná. Popri štúdiu chémie a prelievaní kadičiek som zistil, že mi niečo chýba. A to niečo je divadlo. A teraz viem, že je mojou súčasťou. My tiež si tak trošku na seba zvykáme. Včera sme robili a prešli sme také technické veci, takže sme vlastne, čo sa týka programu, iba sme začali robiť a sme sa dohodli na tie cigánske pesničky, ktoré budeme robiť, tie tradičné a proste už robíme ten program. Mojím snom je, aby ma prijali na konzervatórium a po doštudovaní si chcem založiť vlastnú kapelu a chcem hrať dobrú hudbu a skladať svoje vlastné piesne. Tak počas tohto týždňa, ako som tu, tak som sa zoznámila s tými deťmi, aj keď bolo veľa práce okolo tých príprav, okolo toho bašálu celého. Ale najviac ma asi chytilo za srdce príbehy tých detí. To, ako vyrastali, ako žijú, ako sa predierajú ďalej, ako čelia tým predsudkom, takže asi tak. Ja odtiaľto si odchádzam s takým pocitom, že mám už viacej kamarátov, lebo fakt to sú neuveriteľne úžasní ľudia. Normálne to nechápem, jak môžu byť takí ľudia, čo si nejaké veci prežili, hej, tak je úplne super.
nás o trošku menej, lebo niektorí z nás už museli spracovať. Takže nemohli prísť na letnú akadémiu, ale napriek tomu máme tu pomocnú silu, presne Katku, ktorá prišla, aby nás bolo tanečníkov trošku viac a aby na tom programe sme boli v takom hutnejšom počte na javisku. Ale inak asi všetko po starom, nie? Všetko po starom. Moja milá Darkyňa, vždy, keď hrám na husle, spomeniem si na vás. Dúfam, že to dopadne dobre, vždy sa snažíme do toho vložiť, čo sa dá. Chceli by sme vás srdečne privítať na 10. ročníku cigánskeho pašabelu. Priatelia, kamaráti, divé maky, milí diváci, dnes oslavujeme 10. výročie divých makov. Je to tak a ďakujeme všetkým, ktorí tomu prispeli. Ďakujeme všetkým darcom, ktorí podporujú tieto deti. To sú v podstate ľudia ako my všetci. Sú chudobnejší, bohatší, sú to rôzni ľudia, ktorí akýmkoľvek spôsobom v podstate podporujú tieto decká. Spolu za 10 rokov sme vyzbierali takmer 500 000 eur, ktoré fyzické osoby dali týmto deťom, aby mohli študovať. Na zdravie, priatelia!